Aký to počuje. Tak to začne. Toto ti stačí, hej? OK, Jakub, ešte neutekaj, prosím ťa. Čiže kde sme? Prečo sme tak neskoro tu a... Tak, lebo není veľký Slavko ako vyšší Slavkov. Museli sme mať takú zajišťku. Cesta bola miestami neprechodná, ale sme to zvládli, lebo Danny išiel jak pila. No ale mali sme... Odmenou nám je, že nám faktúrka pôjde hore, dúfajme. A mali sme krásne výhľady. Kto to pokazil? Dolina. Kto to pokazil? Mm-hmm. Tá nechcem tak ukazovať, ale... Správne, asi... správne. Asi... Dobrý. A, ukáž jej zádok, prosím. Máme taký plný. Dneska prvé vystúpenie v tvojom živote? Zahraj to, že hej. No trošku som taký. Ja už som nabral formu, všetko, tak dúfam, že dobre bude. Je tam. Sú príprava dlho bola, no tak dúfam, že dneska to vyniť dobre, dúfam. Cool man, thanks. Prosím všetkých divákov, aby... Vyzleť sa, no. Poďte do p***. Poslali do p***. Poďte do p***. Do p***. Mám proste rovno do p***. Není to dnes. Dobre, dobre. Hotovka. Dobrý prajený na Mayday. Ukateľia. Dneska bude bomba. Som nojená v nadený, ty kokos. Jo! Však tam môžeš aj stĺp využívať. Ideme na Mayday. Kde bude Kimoin zóna, my budeme točiť, ale to je vedľajšie. Bude Kimoin zóna priamo pri vstupe, kde bude dobrá hudba a Lukáš sa teší. Sme tu? Sme. Jak, vyspal si sa? Trošku. Tu sa chystají vieci, hlavný stage, auta, podnikatelia. Tu bude veľká trampolina, tam je vstup. Tu bude show, dúfam, že sa nikto nezabije. Toto je Marek Krajňák, už ste ho mali tu čest vidieť. Ešte ani internet ho nepozná poriadne. Ale raz to príde. Chystám revolúciu. Raz to prepukne. Chystám revolúciu. Tento človek je veľmi zaujímavý a... Čo máš kukuriece v rukách? Carevice. Môžete. Daj aj na story. Chcem vedieť prečo. Daj aj na story. Cez tvoju Huawei P55 ticket. Špirálky. Dneska to bude o všetkom. O všetkom, nice. Čo si si pripravil? Šmuk. Šmuk? Čo to je? Šmuk. To sú po nemecky bižutéria. A koľko ľudí dnes preskočíš? Milión. To sú také čísla, že proste... Skutočné číslo. Možno 20. 20, neverím. 25. Keď skočíš 25. Mám narazené pety, ale 25 podľa mňa. Bude, proste tak.
Hi. Say hello to our vlog camera. Please. We are vloggers. Dobre, takže máme po. Zvládli sme to a sme zničení, je pol štvrtý. Sme šťastní. Ďakujeme Mayday, ďakujeme. Mayday.